Ahojte, vítam vás pri novom videu a ako sa tu pozerám do monitoru, tak mám tak odvážny výstrih, že takýto som teda už roky nemala. Neviem, či nebudem celé video takto nejak rozprávať na vás, lebo cítim sa trošku nekomfortne. Ja som video o mojej zbierke kabeliek natáčala buď pred rokom a pol, alebo pred 2,5 rokom, alebo pred 2 rokmi. Už presne neviem, bolo to dávno, no a ako môžete vidieť, tak sa mi teda rozrástla moja zbierka, keďže kabelky sú moja úchylka. A áno, rada si kúpim aj drahé nejaké iné veci, ale práve kabelky sú to, na čo míňam najradšej. A prosím vás, ja vždy som to považovala za nepotrebné hovoriť ako iní youtuberi, že pokiaľ vás irituje nejaký drahší luxusný kúsok, tak nepozerajte toto video, ale ako som si všimla pri posledných videách, kde som ukazovala také luxusnejšie veci, tak veľa z vás tým má problém. Čo mi je trochu ľúto, pretože ja som, aj keď som nemala na tie veci, ja som si to vždy rada pozerala a vždy som slintala nad tými kabelkami, ktoré som si nemohla dovoliť. Ja tu nemám žiadne Chanelky za 8 000, ani Birkinky za 12 000, ale sú to drahšie kabelky, takže pokiaľ vás niečo takéto irituje, tak odporúčam vypnúť toto video a pozerať potom moje nejaké ďalšie, kde sa líčim, povedzme. Tu hore, ako môžete vidieť, tak mám také, že naozaj luxusné značky, a potom tu dole, čo nevidíte, tak je taká stredná cenová kategória. A jedna úplne neznačková a mám aj nejaké iné neznačkové, ale tým, že ich nenosím, tak som sa rozhodla neukazovať ich v tomto videu, aby nebolo príliš dlhé. A hlavne myslím, že aj pre vás má väčší význam niečo povedať o tých drahších kabelkách, pretože možno keď uvažujete nad kúpou nejakej, tak si predsa aj kúpu drahšej kabelky zvážite oveľa viac ako nejakú 20-eurovú. Takže ja vám poviem moje skúsenosti s každou tou danou kabelkou. Sú to väčšinou také klasické typy, ktoré väčšina z vás buď už má, alebo chce, alebo neviem čo. Takže poďme na to. Ja začnem týmito dvomi kabelkami, ktoré som zobrala tu z dola. Je to teda taká stredná cenová kategória. Stredná cenová kategória v tomto ponímaní znamená, že táto stála 500 eur a táto stála 700 eur, čo je aj tak strašne veľa. No a sú to kabelky značky Tory Burch. A chcem vám povedať, ak sledujete moje videá, tak ja som tieto kabelky už ukazovala niekoľkokrát a ja neodporúčam kúpovať kabelky Tory Burch. Tým, že tá koža je strašne jemná a oni túto kožu majú na topánkach, ja si neviem predstaviť, ako tie topánky vyzerajú. Tá kabelka pôvodne prišla pekne, taká jemne štrukturovaná, taká jemne kufríková ako keby. A po 3 týždňoch noseniach sa z nej stala takáto placka, má totálne ošuchané rohy, ja si dávam pozor na kabelky, hlavne keď sú už takéto drahšie, ale to sa normálne zruinovalo a tá kabelka po 3 týždňoch už vyzerala, ako keby som ju nosila 3 roky. A čo sa týka konkrétne tejto kabelky, je to teda biela kabelka, ktorá je teda hlavne na leto. Ona je taká off-white, nie je to snehovo-biela. Snehovo-biele je napríklad toto. A práve takáto farba mi vyhovuje. Čiže ona farebne aj veľkosťou, aj všetkým mi veľmi vyhovovala, ale nenosila som ju tento rok, pretože minulý rok som ju zničila a ona už tak strašne nechutne vyzerala. Celá bola špinavá. Tam aj špina sa tak nejak oveľa viacej zachytáva ako normálne. A hanbila som sa ju nosiť, pretože to vyzeralo, ako keby som mala jednu kabelku pomaly celý život. No ale čo vám chcem týmto povedať? Ja som už u Pauli Beauty videla spoluprácu s Lilac Back Care a je to teda firma švajčiarska, majú aj českú stránku, čiže ja vám dám link dolu. A ponúkajú tam práve takéto sety na čistenie a ochranu, respektíve výživu kožených kabeliek. Pokúkovala som potom a normálne asi pár dní na to mi prišiel e-mail, že či by som nechcela nadviazať spoluprácu, tak som povedala, že veľmi rada to vyskúšam, pretože som zvažovala kúpu. Presne som myslela, že to využijem na týchto dvoch kabelkách. Takže ja vám teraz ukazujem zblízka a dúfam, že to na kamere vidno, v akom stave bola táto Tory Burch, úplná chuderka. Naozaj potrebovala už hoci čo, už aj svetenou vodou by som ju pokvapkala, dúfajúc, že aspoň niečo jej pomôže. V tomto sete nájdete cleaner, čiže čistič, potom takúto microfiber handričku a ešte taký kondicioner, čiže výživa a lesk. Dala som si teda na stôl túto Tory Burch kabelku a treba ju najskôr očistiť tou handričkou na sucho. Ďalší krok je, že si dáte na tú handričku cleaner a pekne krúživými pohybmi ju vyčistíte. Ja som hneď na tej handričke, keďže som to robila z tej bielej strany, videla, ako veľmi pekne tá nečistota ide dolu. Potom počkáte 10-15 minút a následne si tú handričku zoberiete z nejakého iného kraju, dáte tam kondicionér, tiež robíte tento istý postup, čiže krúživé pohyby a pekne vpracovávate ten
kondicioner do kože. Čo sa týka výsledku, tak ja som ten výsledok natáčala tesne po aplikácii toho kondicionéru a už vtedy som videla, že tá kabelka je v oveľa lepšom stave, ale teraz, ako to vyschlo a pozerám sa na ňu, tak ona vyzerá fakt super. Samozrejme, že tú tvrdosť a tú štruktúru tomu týmito produktami nedodám, ale tým, ako som ju vyčistila a ako to oživilo tú kožu, pretože tá koža bola vyslovene taká nejaká vysušená, vyzerá, dá sa povedať, že ako nová. No a túto istú procedúru som teda urobila aj s touto druhou bielou Tory Burch kabelkou, ktorá je teda v rovnakej farbe, bohužiaľ aj v rovnakom materiáli. Naša si tá tvar nestratila, no ale tiež som ju pekne očistila, tiež bola dosť zašpinená a aj som ju zhydratovala. A môžem povedať, že táto, pokiaľ by tiež nemala tak extrémne obitý hardware, ako žiadna iná z mojich kabeliek, aj z lacnejších, nemá, tak vyzerá vážne ako nová. Tá špina, ktorá bola aj na jednej, aj na druhej kabelke zanesená už rok, tak sa dala vyčistiť práve vďaka týmto Lilac produktom. Produkty si viete kúpiť aj samostatne, ale odporúčam to teda kúpiť ako set. Stojí to, myslím, že 38 alebo 39 eur, poštovné tam máte zdarma. A pokiaľ teda máte takéto drahšie kabelky, tak toto je must have, pretože je naozaj škoda, aby sa vám luxusné kabelky znehodnotili a aby ste tomu predišli, tak stačí 39 eurová investícia a tie kabelky vyzerajú ako nové. A myslím si, že pokiaľ poznáte nejakú milovničku kabeliek, tak je to aj skvelý, prakticky využiteľný darček na Vianoce. Takže dole vám nechávam v popise videa link, kde to môžete kúpiť a neváhala by som. No a povedzme si ešte niečo o tejto kabelke. Tento typ odporúčam oveľa viac ako ten typ predtým, hoci bol drahší. Ale vidíte, že pekne drží tvár. Veľmi je praktická tá kabelka, pretože vnútri má veľmi veľa priečinkov. Pozriem, že tu ešte aj niečo mám. A ja mám veľmi rada, keď sa tá kabelka dá držať rôznymi spôsobmi, čiže viem si aj toto odopnúť, viem ju mať len ako top handle, ale viem ju mať aj pekne ako crossbody. Takže kúpu tejto Tory Burch až tak neľutujem, ale tú druhú ľutujem. A veľmi ľutujem to, že som bola lenivá ju vrátiť, pretože mohla som ju vrátiť tým, že to bolo, no to je jedno, Tory Burch už nekupujem. No a teraz poďme na tieto krásky tu a keď som už rozbehla tú vlnu bielých kabeliek, tak poďme na môj v podstate posledný prírastok a to je kabelka Gucci. Pokiaľ ste videli moje predchádzajúce video o zbierke kabeliek, tak práve túto Gucci Marmont v trošku väčšej verzii ste tam mohli vidieť v čiernej. Teraz sa už v mojej zbierke nenachádza, pretože ja som ju znosila tak extrémnym spôsobom, že už som sa ju trošku hanbila nosiť a predala som ju, ale predala som ju za fakt vynikajúcu cenu. Ona teraz stojí, myslím, že 1800 eur a ja som ju predala za 500, takže myslím si, že baba urobila veľmi dobrú kúpu. No a ja tým, že milujem biele kabelky, bežová kabelka je super, ale tým, že sú rôzne odtiene a podtóny bežovej, tak nehodí sa úplne ku všetkému, ale práve takáto off-white sa hodí naozaj ku všetkému. Tým, že som mala overený tento model, tento tvar, ktorý je vhodný aj povedzme na večer, pretože je to taký elegantnejší model, ale veľmi pekne sa doplňa aj s takými športovejšími a viac casual outfitmi, tak som vedela, že investícia sa mi opäť vyplatí. A mala som pravdu, pretože odkedy ju mám, tak som ju mala už veľmi veľakrát. A možno si poviete, že na čo sú mi dve biele kabelky, ale ako vidíte, tak toto naozaj nie je večerná kabelka, je to skôr taká dovolenková alebo letná kabelka, by som povedala, ale táto je nositeľná celoročne. Pôsobí tak elegantnejšie, je to taký Chanel Classic Flap. Ja som sa veľmi vyhýbala kúpe práve tohoto Marmont typu, pretože mám pocit, že ten Marmont už ide tak pred z módy, ale keď máte niečo overené a je to kvalitné, je to pekné, tak prečo nie? Zmesí sa mi tam naozaj všetko, čo potrebujem cez deň. Ja mám malú peňaženku, takže aj tá sa mi tam, naozaj všetko sa mi tam zmesí. Čiže ja by som povedala, že pokiaľ sa vám páči tento typ, tak moda, nemoda, oni ju stále vyrábajú, takže možno by som do nej išla, ako nej uvažujete. Pretože môžem vám povedať, že tá Gucci Marmont, tá čierna, bola moja asi najviac nosená kabelka celkovo. Túto Versace som si kúpila na miesto tej čiernej Gucci Marmont, keďže bude tu ešte jedna čierna kabelka, ale ona je dosť veľká a je vyslovene elegantná a ja som potrebovala čiernu kabelku, ktorá bude presne aj tak na bežný deň, bude aj takým športovejším outfitom. A tak som si vyhliadla Versace. Je to v podstate taká celkom novinka. Neviem presne, ako sa volá, ale
toto bola perfektná investícia, pretože sú tri spôsoby nosenia. Toto sa nenosí spolu, ale teraz to nosím na tomto a chcela som vám to ukázať aj s tou reťazkou. Čiže viete to nosiť ako top handle, úplne perfektne to vyzerá, presne aj k večerným outfitom. Ako nehovorím, že grobe, ale keď idete na večeru a chcete vyzerať elegantne, tak táto kabelka, keď ju máte len s týmto top handle, bez týchto vecí, úplne zapadá do toho štýlu. Potom na bežný deň, veľakrát, aj keď mám elegantnejšie outfity, tak nosím práve túto reťaz. Je super, že sa to dá dať takto cez rameno. No a teraz posledné dni som práve vytiahla toto čierne pútko a dá sa to nosiť ako crossbody, vyzerá to veľmi pekne aj k takému streetovejšiemu štýlu. Vynikajúca investícia, ja som si to kúpila v tej najmenšej aktuálnej verzii a je veľmi kvalitná, naozaj som prekvapená, že toto je moja prvá skúsenosť z Versace a kabelka je nádherne prepracovaná. Tu je Medúza, logo Versace teda a tu vzadu máte ešte nápis Versace. A čo je ešte jedna vec, tak stále si na to neviem celkom zvyknúť, ale táto reťaz, na jednej strane je super, že to nie je ako Bottega Veneta, že tá reťaz je kovová a je brutálne ťažká a chceli to odľahčiť, čo je teda fajn, ale pôsobí to strašne ľahko na dotyk. Ono možno takto na pohľad to tak nepôsobí, ale na dotyk, keď chytíte tú kabelku, tak je to ako kabelka za 20 eur a aj keď idete a takto hrká, tak je to trochu čudné. Ale každopádne na nosenie je veľmi praktické. A ako som hovorila o tej čiernej kabelke, ktorá je veľká a elegantná, tak je to práve táto Saint Laurent, ktorú ste videli už u mňa v iných videách a toto je prekrásna kabelka, ktorú mi chvália najmä muži. Aj ženám sa páči, ale ja som od mužov dostala toľko komplimentov na túto kabelku. Na žiadnu inú som nikdy nedostala kompliment, iba práve na túto Saint Laurent, ktorá naozaj vyzerá veľmi luxusne. A ja mám pocit inak, keď sa tak zamýšľam, áno, je to moja najdrahšia kabelka, ale ona asi aj vyzerá veru, že najdrahšie a aj tak pocitovo je strašne kvalitne spracovaná. Pre mňa je Saint Laurent srdcová značka, ja keby, že si môžem vybrať, tak ja mám asi všetky kabelky od Saint Laurent, ale tým, že tak chcem mať tú zbierku takú rôznorodú, tak sa vždy snažím vyberať si z iných značiek. Samozrejme, niektoré mám teda pod dvojmo, tým, že je kroko, tým, že je lesklá, má tú zlatú reťaz, to logo je nádherné, tak úplne pozdvihne celý vzhľad, vyzeráte luxusne. Takže toto je jedna z mojich najobľúbenejších kabeliek rozhodne, bohužiaľ nie je úplne využiteľná. Ku všetkému je dosť veľká a nevyužijem celý ten priestor a je aj dosť ťažká. Ale neplánujem ju dať do šatníka, pretože myslím si, že je to taký nadčasový kúsok. Keď ju aj vytiahnem o niekoľko rokov, tak stále bude pekná. Keď už som načala ten Saint Laurent, tak toto bola moja prvá luxusná kabelka a dostala som ju na moje 23. narodeniny, myslím. Po tejto kabelke som túžila roky. Je to teda takýto klasický model. Je to akože peňaženka na reťazke, ale taktiež, keď sa trošku uskromním, tak sa mi tam vôjde všetko, čo potrebujem. Je to prevažne večerná kabelka, ale ja som ju často vynosila aj v lete, keď som bola na nejakej dovolenke alebo na výlete. A beriem si ju takmer na každý večerný event alebo takmer na každú večeru. Bože, ona je tak pekná, ja sa pozriem do toho monitoru. A to je úžasné, keď si kúpite alebo teda vyberiete ako darček niečo, čo vám robí radosť roky. Ja som ju dostala teda v 2017, čiže už 4 roky je to a mne sa tá kabelka stále páči a stále, keď sa na ňu pozriem, tak som taká pyšná na ňu, akože, že bože, ja vlastním túto vec. No a táto kabelka tiež, ja to fakt milujem, sa dá nosiť na viacero spôsobov. Môžete ju teda nosiť takto na ramene, môžete si dať crossbody, môžete úplne odpojiť túto reťazku a mať ju ako klač. Tým, že to je vnútri, tak nie sú tu žiadne pútka, čiže reálne je to ako listovka. Alebo potom si tú reťaz môžete takto zdvojiť a mať ju na takejto krátkej reťazke a môžete si ju dať pod pazušku. Čo je na nej super, tak tu vnútri aj zips, ja si tam väčšinou dávam rúž alebo ceruzku, nejaké kozmetické záležitosti. Z takých vyslovene, že večerných kabeliek, tu mám potom ešte túto Jimmy Choo a táto kabelka sa nepáči príliš veľa ľuďom, čo mi je trošku ľúto, lebo ja ju mám veľmi rada.
je úplne mini, ale tiež na večer sa mi tam vôjde všetko. Je to teda takáto úplne mini kabeločka. Veľmi sa mi páči, že teda tento kov je také niečo medzi zlatom a striebrom. A pekne sa mi hodí, aj keď mám, ja nemám nič proti mixovaniu kovov a vo výnimočných prípadoch to teda aj robím. Ale aj keď mám niečo, že strieborné, tak aj k týmto kamienkom nebije sa to. A tým, že je to zlatá, tak napríklad tá bežová sa mi niekedy nehodí ku všetkému a práve vtedy vytiahnem túto zlatú, pretože tá sa hodí ku všetkému, je to v podstate ako šperk, ako taký doplnok, že tam sa tá farba tak nerieši, proste zlata ide ku všetkému. No a je takto na dva magnety a vnútri vám teda nemám toho, čo moc ukázať, pretože je to jeden priečinok a tu si môžete dať kartu. Napriek tomu, že sa veľa ľuďom nepáči, tak ja som s ňou veľmi spokojná a dosť som ju vynosila práve toto leto. Ale myslím, že aj minule. Potom je tu tiež jedna už taká dosť obnosená chuderka, ale bohužiaľ tu vyčistiť nemôžem, keďže tu sa inak vraciam k tomu Lilac Back Care, pretože táto koža od Louis Vuitton je to vešeta sa to tuším číta, je to neopracovaná koža, aj keď prší napríklad a vám kvapne na tú kabelku, tak tam vidíte jednoducho tú kvapku už navždy a rovnako to chytá aj patinu, čiže vy keď si ju kúpite, tak ona je taká slabobéžová a potom sa z nej stane takéto niečo také medené. Čo ma trochu vytáča na tejto Alma BB od Louis Vuitton je, že ona aj chytá tú patinu tak rôzne. Ako vidíte, tak túto tieto uška, tým, že väčšinou ju nosím takto, oni ešte tú patinu tak nechytili, ale pritom tu už je to také veľmi hnedé a vyzerá ako Frankenstein. Vidíte to, že tá farba je úplne iná? Ale hovorím, väčšinou ju nosím takto, nosím ju na tomto popruhu, čiže táto kabelka sa dá nosiť aj v ruke, ale myslím, že väčšinou všetci ju nosia práve tak na bežný deň ako crossbody. Čo sa ale týka praktickosti tejto kabelky, tak ja na ňu nedám dopustiť, pretože ona je malá, ale tam sa zmestí tak strašne veľa vecí a taký bordel nedokážem mať, že to by ste až neverili. Za mňa je toto veľmi praktická kabelka, ktorú veľmi rada nosím. Ešte jedna vec je, že keď už v nej máte aj málo vecí, v podstate tam ide o to, že ako ju nosíte takto, tak ona sa vám postupne vykrivuje, čo teda tiež nepôsobí dobre, zároveň nepôsobí ani dobre, vyzerá to ako fake, ale nie, všetky to tak majú, nie je to fake, je, že kov na tomto ušku je iný ako na tejto kabelke. Hovorím, vyzerá to ako fake, chyta patinu inak, vykrivuje sa, čiže normálne by niekto si myslel, že to je fake, ale bohužiaľ, toto sú muchy tejto kabelky, avšak nepredala by som aj keď sa tú patinu, už neviem, či by som ju predala. Ale veľmi rada ju nosím a vždy na ňu ako keby tak zabudnem a potom keď ju vyťahnem, tak ju nosím niekoľko týždňov non-stop. A vždy si poviem, že wow, že akú super kabelku mám. Takže ak ste rozmýšľali nad Alma BB, tak ja by som skôr išla do verzie Damier Eben, ktorú vám ukážem na Neverfullke a nie do tohoto práve kvôli tej patine, ktorá mi sa fakt nepáči a už si nikdy nekúpim od Louis Vuitton kabelku, ktorá má práve túto vešetu. Pokračujeme teda z Louis Vuitton a toto je úplná klasika Neverfull vo verzii Damier Eben. Počkajte, tu mám ešte jednu. Na tú pôjdeme neskôr. Toto je teda kabelka, ktorú sa asi videli všetci, či už na internete alebo aj v reálnom živote, minimálne fake, pretože je toho naozaj veľa. Aj tých fejkov, aj tých reálnych, tým, že je to jedna z najlacnejších kabeliek od značky Louis Vuitton, tak väčšinou je to taká, že prvá luxusná kabelka, keď niekto začína s tým. Ja som si vybrala červené vnútro a verziu MM a je to obrovské. Ja neviem, na čo si niekto kupuje tú GM. To musí byť gigant, to je ako cestovná taška, pretože ja aj keď idem tak, že na jednu noc niekedy, tak sa zbalím práve do tohoto. V tejto kabelke nájdete takéto veľké vrecko, ktoré je veľmi praktické. A potom je tu aj táto pošetka, ktorú si viete aj odopnúť a viete to potom nosiť takto ako taký klač. Ešte aj v tejto pošetke máte jeden priečinok a potom ešte aj takýto druhý. Čo sa týka materiálu, toto je extrémne odolné, môžete to nosiť na pláž, môžete to hodiť kade tade a tá kabelka bude stále vyzerať rovnako. Toto nie je koža. Toto je umelá koža. Koža je iba toto, tieto uška a toto lemovanie. Rovnako je to aj pri tej Alma BB, ten stred, ten monogram nie je koža, len tá vešeta je koža. Veľa žien má problém s tým, že sa nedá zapnúť, tak maximálne ako ju viete zapnúť je toto a ak by ste sa veľmi bali o veci, tak tu z bokov si ju môžete ešte stiahnuť.
ale podľa mňa vyzerá taká veľká potom celkom škaredo, takže ja to tak nikdy nenosím a vždy to mám tak, že v tom otvorenom priečinku mám proste veci, o ktoré sa nebojím a keď už o niečo mám strach, tak sú tam do tej pošetky a tým, že tá pošetka je pripútaná k tej kabelke, tak sa nedá len tak ukradnúť. Toto pre mňa nie je kabelka, z ktorej by som odpadávala a teraz bola taká, že wow, to je krásna kabelka, ale je to praktická, odolná, nadčasová kabelka, ktorá sa nosí už 30 rokov a ďalších 30 sa bude nosiť, takže bola to investícia, ktorá sa podľa mňa vyplatila. Teraz prejdeme na takú tiež väčšiu kabelku, toto je značka Valentino a je to vyslovene letná kabelka a túto kabelku zbožňujem. Ja som ju nosila celé leto, je to tiež takáto otvorená kabelka, ktorá má aj tu nejaké priečinky, ale hlavne, čo mi je trochu ľúto, že sa to nedá odopnúť, ale je tu ešte potom takáto taštička červená, kde je tiež nápis Valentino a ja som veľmi, veľmi spokojná s kvalitou tejto kabelky, s veľkosťou tejto kabelky a ja vám môžem povedať, že táto kabelka sa mi hodila ku každému jednému letnému outfitu a ešte čo som si kúpila také Hermes šlapky, ktoré sú v takejto istej farbe, tak to bolo krásne, prekrásne kombo a teraz sa chystám na dovolenku a normálne sa teším, ako si tam zoberiem a znova vytiahnem práve túto Valentino. Čiže je to z kolekcie Rockstad, tu je napis Valentino a potom ešte aj tu máte napis Valentino. Mám tu ďalšiu Valentino kabelku a tu som si trošku uletila s farbou, ale absolútne neľutujem. Vidíte, že ja aj čo si vyberám tie drahšie kabelky, tak sú všetky v takých neutrálnych farbách, keďže viem, že to vynosím, lebo keď už si fakt kúpim niečo drahé, tak to chcem vynosiť. Ale túto žltú, keď som uvidela na internete, tak som si povedala, že ju musím mať. A ako to sledujem v tom displeji, tak neukazuje tú farbu až tak krásnu, aká v skutočnosti je. Je to taká ako keby neonovo-citronkovo-žltá, ale taká pastelová. Čiže neonovo-pastelová. A ten kov nie je ani strieborný, nie je ani zlatý. Je to niečo medzi, ale skôr k tej striebornej strane to ťahá. A táto kabelka sa tiež dá vynosiť na tri spôsoby. Môžete to nosiť čisto takto ako top handle. Môžete to nosiť takto pod pazuchou, môžete to nosiť ako crossbody a môžete si aj úplne odpojiť tento vrch, čiže by to bolo bez toho ako crossbody. Prepracovanie a kvalita je famózna. A vnútro vyzerá nejak takto, ako ste videli tú červenú kapsičku tam v tej kabelke predtým, tak je to aj tu, akurát, že to nie je kapsička, ale len také vrecúško. A ja neviem, či to je tou farbou, ale práve túto kabelku, keď som si kúpila, aj celko ako zo všetkých, čo som aj dostala, aj čo som si kúpila, dostala som dve, kúpila som si všetky ostatné, tak som z nej mala najväčšiu radosť. Ja keď som otvorila si ten balíček, keď mi to prišlo a ja som sa z nej tešila asi, z tohoto som sa tešila asi najviac zo všetkých hmotných vecí, ako som sa kedy tešila. Takže možno, že to je aj to veselou farbou. Luxusná kabelka, ktorú som úplne najmenej znosila, to som vám hovorila už v tom minulom videu, ale vtedy som ju mala asi dvakrát, možno trikrát, tak je táto červená Alexander McQueen. Ja ju teda nenosím často, ale pozerám, že ona je naozaj pekná. Akurát, že ja neviem, čím to je, ale ja vždy, keď som mala nejakú červenú kabelku, aj predtým, keď som mala lacnejšie, ja to nejak neviem kombinovať s mojim šatníkom. Červená nejak neladí, ja neznášam kombináciu čierna a červená, čiže tak to vôbec nekombinujem. K mojej bledomodrej, ktorú väčšinou ja nosím, alebo k takým bledším pastelovým farbám, alebo aj bielej, moc mi to nejde. Každopádne môžem vám povedať, že teraz ako to znova chytám, tak kvalita tejto kabelky, aj toho kovu všetkého, wow, wow, naozaj top. Vnútro nie je koža ako pri tých ostatných, ale veľmi príjemný takýto semiš. No a inak je to jeden priečinok a tu je niečo povedzme, že na karty. Nenosím ju, ale neplánujem ju predať a to práve z toho dôvodu, že tým, že červená kabelka sa mi moc nehodí do šatníku, tak viem, že kebyže túto predám, už si červenú nekúpim. Ale ja mám stále tak pocit, že červenú kabelku je dobre mať v šatníku, takže preto si ju nechávam. Je to tiež taký, povedzme, že elegantnejší model, ktorý je ale podľa mňa úplne v pohode nositeľný, presne aj že na bežný deň aj ku streetovým outfitom sa hodí, takže stále je to dobrá kúpa až na to, že teda nebola moc vynosená. No a postupne sa dostávame už do tej strednej cenovej kategórie a toto je kabelka značky Cult Gaia, vidíte, že to je niečo úplne iné ako všetko toto ostatné, je to tiež vyslovene taká letná kabelka a ešte som ju nemala, keďže, neviem, nejak som nebola na žiadnej takej dovolenke, toto je podľa vyslovene taká dovolenková kabelka, ale teraz idem, takže plánujem si ju zobrať, no a toto je ako keby z takého kameňa a neviem, čo by som vám k nej povedala, veľa sa
toho tam nezmestí, ale také základné dovolenkové veci áno. A pozerala som na internete, ak takým letným outfitom to vyzerá naozaj skvostne. Takže veľmi sa na ňu teším. Takže stredná cenová kategória, kabelka, ktorú som príliš nevynosila, ale sem tam si ju dám a neplánujem ju predať, pretože ma jednoducho baví, tak je táto značky Kenzo, ktorá kvalitatívne teda nič moc. Ale je veľmi taká zábavná, pekná, taká punčová, lososová farba a má aj zaujímavé pútko, také hadie. Toto je také farebné, čo ma vytáča na tejto kabelke. Tuto je inak veľmi pekný zip z Kenzo. Je, že ona je hrozne tvrdá a ten otvor je taký malý. Vnútro je čierne, čiže vy aj ledva sa tam dostanete, ešte aj nevidíte, čo tam máte. Čiže to je normálne ako do čiernej diery, keby som strčila ruku, že netuším, čo tady vyberiem. Ďalšia taká zábavná kabelka je táto taká šperkoidná značky Pinko. Kedy sme mali Pinko kabelky, taký veľký hype a všetky sme chceli Pinko kabelku. A ja som si vybrala takúto vážne šialenú žltú s milión doplnkami. Ona je saténová, tu je koža. Často ju nenosím, pretože napriek tomu, že je fakt kvalitná, akože toto je veľmi dobre prepracovanie, hodné aj tých drahších značiek. Ona je taká veľmi tvrdá, ťažko sa otvára, veľa sa do toho nezmestí a tým, že ja nosím väčšinou zlaté doplnky a toto je striebro, tak radšej proste volím iné kabelky, ale myslím, že je to také pekné spestrenie môjho kabelkovníku. Ďalej tu vidíte 1, 2 a tu mám tretiu kabelku značky Cochineal. No a z tých troch kabeliek som využila v podstate iba túto. Tie dve som nemala ešte ani raz. Je to nádherná kabelka z minuloročnej kolekcie. Ja môžem len a len odporúčiť Cochineal kabelky. Majú vynikajúcu kvalitu a celkovo majú pekné farby, majú kvalitné materiály, majú zaujímavé aj strihy, také, že inde také nevidíte. Opäť veľmi praktický kúsok, ktorý môžete nosiť takto za uško, ale má to aj veľmi pekný crossbody popruh, čiže dá sa to nosiť aj crossbody a celkovo aj využitie tej kabelky je perfektné, aj tá farba veľmi pekne oživí outfit, aj to, že tu je priečinok, potom keď si ju otvoríte, tak tam máte ešte hore zips, tu máte nejaké vrecko, celkovo veľkosť, priečinky, to, že to môžete nosiť aj v ruke, aj crossbody, je perfektné. Mali to ešte v takej smaragdovej, bohužiaľ toto je minuloročná kolekcia, ale pokiaľ by ste túto kabelku videli v nejakom Cochineal outlete, tak ja by som neváhala, ja si ju veľmi, veľmi pochvaľujem. Najnovší prírastok vo veľmi podobnej farbe je táto, ktorá je vyslovene taká bordová, viac elegantná. Úprimne neviem, že či túto vynosím, každopádne ešte ju nechcem posúvať ďalej, pretože sa mi páči. Páči sa mi aj tá farba, ja mám veľmi rada takýto hadí vzor, podľa mňa to vyzerá luxusne. Ale čo viem, že mi bude veľmi vadiť, je presne to, čo pri tej Kenzo, že do nej sa nebude dať dostať poriadne. Vidíte, že tam je zase ten istý problém. Ale opäť veľmi dobré využitie, dá sa nosiť top handle, dá sa nosiť crossbody, takže možno ju posuniem, možno nie, ešte uvidíme, ale je to veľmi pekná jesenno-zimná kabelka, ktorú som chcela predať už asi 5 krát, ale vždy sa mi to bolo nejak ľúto a vždy som si povedala, že možno si ju dám a ešte ani raz som ju nemala. Táto Cochineal, ktorá má takú veľmi zvláštnu, ako keby staroružovú farbu, opäť top handle, opäť pútko na crossbody. Toto mi veľmi pripomína, možno je to aj tými kruhmi, možno je to aj tou farbou, je to taký boho štýl a veľmi mi to pripomína značku Chloe. A Chloe kabelky som pozerala tiež už niekoľkokrát, ale ja nemám taký boho štýl, mne sa to moc nehodí. Táto kabelka je veľmi praktická, ako vidíte, tak je už takého väčšieho rozmeru a mám pocit, že je to vynikajúca kabelka, aj pokiaľ chodíte do práce niekde do kancelárie, tak si tam viete toho dať naozaj veľa. Viete čo, túto asi posuniem, ja budem ju asi predávať na mojom Instagrame. A rovnako budú na predaj aj tieto dve kabelky, z toho jedna je táto Guess, ktorú som si myslela, že vynosím, ale nejak tomu neprišlo. Je to teda na štýl Bottega Veneta, takýto pouch. A tu je ešte aj crossbody, reťazkové pútko. Je to fakt, že veľmi pekná farba. Opäť sa mi tak páči, že teraz možno na tú dovolenku, keď pôjdem. No neviem. A potom tu mám ešte túto pomikaky, ktorá je úplne prenádherná, ale ja už teda nosím čierne butu Versace alebo Yves Saint Laurent, aj keď aj táto je prenádherná. Budem ju predávať za dobrú cenu, ona stála myslím, že nejakých 200 eur a je veľmi, veľmi kvalitná, naozaj kvalitne prepracovaná. Nie je to taká obkúkaná značka, ale majú krásne kabelky, inak pomikaky, ak hľadáte kabelku v takej cenovej relácii od 150 do tých 300 eur, tak myslím, že práve na značku pomikaky by ste sa mohli
pozrieť, pretože majú také nápadité kabelky, sú to myslím, že Taliani. A práve túto kabelku ste mi inak na Instagrame veľmi, veľmi často vychvalovali. Ja som ju až tak často nenosila, lebo na mňa je dosť malá, tým, že je tvrdá, tak tam toho moc nenapchám. No a potom tu mám jednu úplne neznačkovú kabelku, teda je to Ladvinka. Je to Ladvinka od Zary, ktorá stala 25 eur. Veľmi veľa z nás ju má. Bol to veľmi taký populárny model a doteraz ju nosím veľmi, veľmi často a už som si veľakrát aj povedala, že kúpim si nejakú Ladvinku, takú drahšiu, luxusnejšiu, ale táto je tak dobrá, že proste ja milujem túto Ladvinku a nechcem inú. Ja to využívam hlavne na nejaké prechádzky, keď fakt nechcem mať ani tú crossbody, že tu mi to niekde na nohe bude zavadzať. Pekne takto pod pravý prsník a idem. Ale keď už sa tak pozerám na tie zipsy, tak oni už sú také nejaké rúžové. Takže to by bolo všetko na dnešné video. Dajte mi vedieť, ktorá kabelka sa vám najviac páčila a ktorá sa vám najmenej páčila, ktorú by som mala vyradiť. Fakt, dajte mi aj takúto spätnú väzbu, že ktorá sa vám fakt, že nepáči, ktorú som si kúpila. Ja sa s vami lúčim, teším sa na vás pri ďalšom videu, budem veľmi rada za každý odber, like aj komentár. No a ďalšie video už bude nejaké kozmetické, takže teším sa na vás tam. Čaute.